Dobrý deň, volám sa Erika a dnes by som vám chcela predstaviť kočík Eurocard Ritmo. Kočík má ľahkú hliníkovú konštrukciu, na ktorú sú upevnené 4 kolesá. Predné kolesá sú obkružené, rovnako ako aj zadné. Predné kolesá sú tiež otočné, pričom stlačený poistiek po oboch stranách si zablokujeme pre jazdu priamo. Eurocard Ritmo má duálnu parkovaciu brzdu, tým stlačením kočík zabrzdíme. Kočík je vybavený tiež priestradným nákupným košom, vďaka jeho praktickému umiestneniu máme dobrý prístup. Ritmo má ergonomické penové madlá, ktoré sú príjemné na dotyk a nešmykajú sa. Striežka kočíka je vybavená rodičovským okienkom, cez ktoré môžeme sledovať výťah počas prechádzky. V striežke sa nachádza tiež slnečná clona, ktorú si môžeme sklopiť. V zadnej časti striežky je tiež praktické vrecko. Striežku je možné úplne sklopiť. Eurocard Ritmo je vybavený madielkom pre dieťa, ktoré si môžeme zdvihnúť a pohodlne uložiť dieťatko do kočíka. Kočík má tiež 5-bodový bezpečnostný pás s mäkkým polstrovaním, pričom je možné nastaviť si dĺžku bezpečnostného pásu. Eurocard Ritmo je vybavený aj velúrovou podložkou, ktorú si môžeme úplne odmať. Opierka nožičiek je polohovateľná. Môžeme si ju zdvihnúť, tlačením poistiek spodnej časti môžeme sklopiť. Rovnako polohovateľná je aj opierka chrbátika. Zdvihnutím poistky v zadnej časti si ju môžeme sklopiť do jednej zo 4 polôch a zatlačením zdvihnúť. Eurocard Ritmo získa po zložení veľmi kompaktné rozmery. Madielko pre dieťa nie je potrebné odmať. Stačí iba uvoľniť poistky v zadnej časti konštrukcie a sklopiť. Kočík sa automaticky zablokuje proti náhodnému rozloženiu počas prepravy. Transportná rukoveď nám uľahčí prenos kočíka. Rozloženie je veľmi jednoduché. Poistíme si transportnú poistku a rozloženie. Kočík je dodávaný spolu s vytepleným nánožníkom vo farbe kočíka a tiež s originálnou plášťovkou.